aj keď to v podstate je protiústavné. Tí ľudia, ktorí to potom zažalujú a ktorí tú súdnu cestu dojdu až do konca, tak proti tomu štátu to vyhrajú. Mne sa to stalo už v roku 2017. Ja tiež som mal domovú prehliadku, ja som zažaloval ten štát, vyhral som to na čo? Môžem si teraz taký papier povesiť na stenu a nič z toho nemám. Takže toto masívne zastrašovanie, potlačovanie. Ale ja dúfam, že sme teraz na konci tohto procesu, lebo to, čo ide z Ameriky, je presne už ten spätné. Už je to kývadlo opačným smerom. Je to jasne rozoznaté, čo sa dialo, akým spôsobom to robia, kto sú tí ľudia, kto to financuje a Trump ide proti tomu a presne tak si myslím, že to príde do Európy a aj my to tu potom zase dáme do poriadku. Ďakujem. Mne sa ťažko kladie otázka, nakoľko som už veľmi dlho involvovaná v týchto témach a tiež som zažila rôzne vtipné situácie, kedy sa strany vzájomne naklikli cez Google, že ktorá je fašistická, a potom boli prekvapení, že teda všetci to tam majú. A to je skutočne situácia, máme tu bývalého poslanca Donahanku za SNS a konkrétne sa hovorilo o Freiheitliche Partei a vtedy sa hľadal partner, bola to SNS. Samozrejme v Google si našli, že fašistická strana a keď padol argument, že pozrite sa, že pod čím ste tam, že oj, tiež fašisti. Tak akože toto skutočne musím povedať, že som rada, že si to v tej knihe spomenul. Ja sa skôr, teraz som mala zrovna takú prácu, že som bola veľa medzi ľuďmi, zaujala som sa s tým, že čo ich tak trápi konkrétne prakticky a dosť na Slovensku a takisto aj v Rakúsku, kde sa pohybujem, rezonuje téma inflácie. A chcela som sa ťa opýtať, že Nemecko nemá ľahkú situáciu, nakoľko bývalé DDR má inú kapitálovú situáciu, ako napríklad Bavorsko, z ktorého si ty. Že ako pociťuješ napríklad ty ako poslanec, ako europoslanec túto tému, čo sa týka Nemecka? Ďakujem. To je určite otázka, ktorá bude hýbať našou spoločnosťou v budúce roky. Hej, ekonomia, inflácia, chudnutie širokých vrstiev obyvateľstva, ak nie je úplné vyvlastnenie. Ide to niekoľkými prúdmi. Jeden je určite euro. To je vyvlastnenie cez turboinfláciu a my to kritizujeme už od založenia našej strany, hej. Ale teraz už to začínajú chápať aj široké vrstvy obyvateľstva, lebo už sa ich to začína týkať. Už každý to pociťuje na svojej vlastnej peňaženke. A k tomu euru, k tej inflácii, ktorá je imanentná, implementovaná v tej mene, teraz prichádzajú ďalšie faktory, ako sú tie nesmyslné sankcie proti Rusku, ktoré nám zvýšili, ale skokom zvýšili ceny všetkých energií. No a keď máte zvýšenú cenu energetických zdrojov, to sa vám premietne do cen úplne všetkého, lebo tú energiu potrebujete na výrobu oceli, hliníku, chemických prostriedkov a to sú zase vstupné materiály priemyslu, spracovateľného priemyslu, takže keď máte drahú oceľ, drahý hliník, tak máte drahé auta a tak ďalej, takže to sa premietne úplne do všetkého. A ten proces už ide naplno teraz, hej, takže ako by to ešte nebolo dosť, tak oni ešte prišli s tým, že budeme zbrojiť, hej. No a čo je zbrojenie? Kto poptáva ten tovar? Nie súkromníci, to zase to kupujú len štáty tie zbranie, hej, takže to bude za peniaze daňových poplatníkov na dlh. My v Nemecku sme, nie my, ale oni si odhlasovali 100 miliárd eur na ďalších 10 rokov na zbrojenie. Museli to urobiť mimo rozpočtu, lebo v rozpočtu tie peniaze nie sú. Navyše nemecká ústava zakazuje také zadlženie. Mimochodom nazvali to nie dlh, ale máme tu nejakých
si totiž nespomeniem ani, jak sa to volá nemecky. A Sondervermögen, takže Sondervermögen. Mimoriadny majetok, ďakujem. Ale mimoriadny majetok, Vermögen je majetok. No dobre, ale to už je taký soft preklad. Ale doslovný je, že mimoriadny majetok, ale to nie je žiadny majetok, to sú dlhy, hej. Takže to je to, čomu sa snaží zabrániť Fico, to je to, čomu sa snaží zabrániť Orbán, to je to, proti čomu bojujeme my v Nemecku, je presne toto vyvlastnenie širokých vrstiev obyvateľstva a samozrejme zničenie všetkých týchto peňazí, ktoré sa vyhodia za tie zbrania, lebo čo je cieľom výroby zbrania, potom sa zlikvidovali v nejakom vojenskom konflikte, hej. Takže to môžete tie peniaze tu vysypať nahromadu, zapáliť a úplne rovnaký efekt to bude mať. Lebo keď teória, tak nebudú zabíjať, ale keď sa robia zbrania, tak budú zabíjať. Viete čo, to je presne to, čo sme hovorili od začiatku, čo hovoríme o tom konflikte na Ukrajine. Tam pozabíjali stovky tisíc chalanov úplne zbytočne. Na ukrajinskej a na ruskej strane, na obi stranách. Lebo tí Rusi a Ukrajinci už sedeli u stolu v Istanbuli na začiatku toho konfliktu, už boli veľmi blízko tej dohode, hej, mohli sa dohodnúť na tom, na čom sa aj teraz dohodnú, nakoniec to tak skončí presne, lenže zomrelo tam niekoľko stoviek tisíc chalanov, úplne zbytočne, a Rusáci ešte obsadili ďalšie územia. Takže to vôbec nemuselo byť my, ako sme to od začiatku v podstate chceli a sme aj programaticky sme tu požadovali, že majú byť diplomatické rozhovory, že má byť prerušený ten konflikt a tak ďalej, tak ďalej. To presne to, k čomu sa dostalo teraz. Ale vidíte, jak je to ťažké to presadiť, lebo všetky tí ľudia, ktorí boli proti tej vojne, tak boli takým nesmiernym spôsobom difamovaní, boli také kampane proti ním. A vidíte to aj na tom, jak americký prezident, keď Donald Trump povie, že on sa zasadzuje za mňa, že tá vojna má prestať, hej, a všetci vieme, že celá Ukrajina, no to bežia tie kamery, ale že by si ani neprdla bez Američanov, hej, od začiatku. Proste to celé stojí na tom, že Američania to financovali, že im dávali zbrane, že ich CIA im dávala informácie. Tak cez to sa nedarí ten konflikt zastaviť, lebo sú naďalej kruhy zainteresované na tom, aby to išlo ďalej a teraz tí Ukrajincov naďalej ešte do toho strkajú a ďalej to ešte ide. Hej. Takže na tom vidíte, aké silné sú tie kruhy v pozadí, že aj keď americký prezident sa vysloví proti tomu, aké tlaky sú tam, aby to išlo ďalej. Kto profituje? Áno. Takže budem za vami chodiť s mikrofónom, ak dovolíte. Ďakujem. Viete, ja som historik, takže mnohé veci posudzujem niekedy ex post, ale spomeňme si na jednu udalosť tak pred 20 rokov, keď sa hlasovalo o európskej, respektíve keď sa robila Európska ústava. A keď zúrivé ataky boli proti tomu, aby sa v tej Európskej ústave objavilo to, čo sme celé stáročia uznávali, že Európa stojí na antickej filozofii, na kresťanstve a na osvietenstve. Akým spôsobom to kresťanstvo z toho normálne vyradírovali. A vlastne trvalo to len 10 rokov, aby sme pochopili, prečo to tak bolo. Tá obrovská riadená invázia zo Stredného východu do Európy, lebo to nemohlo byť tak. Ja som to robil na ministerstve obrany, takže viem, že presunúť rotu z Košic do Bratislavy je logistický problém. Presunúť 1 000 000 ľudí zo Sýrie do Nemecka je logistický problém na úrovni armádneho velenia, nie na úrovni nejakej roty. No a teraz sa otázka spočíva v tom, že kde je ten cieľ toho. A my vidíme, že ten cieľ je v tom, že ešte keď som začiatkom 90. rokov povedal o niekom, že je Európan, tak bol Slovák, Nemec, Čech,
niekoľko desiatok miliónov ľudí, ktorí nemajú túto afinitu. To je ten cieľ. A proti tomu sa musia vlastenecké sily postaviť. A myslím si, že to je, ako vás nezačnú obviňovať rasizmu a tak ďalej. Ale nemôže existovať usporiadaný dom, keď majiteľ domu nemá kľúče od dverí a nezatvára si okna na noc. A toto vlastne Merkelová a ďalší urobili z Európy. Máte absolútne pravdu a tá odpoveď na vašu otázku, že čo je cieľom. Cieľom je získať, alebo ináč, absolútne atomizovať našu spoločnosť. Hej? Zničiť jakékoľvek celky, ktoré sú zárukou našej súdržnosti. Štát, ako národ nacionálny, ale aj tie celky, ktoré sú pod tým. To ide dole až do rodiny. Hej. Rodina je základ štátu. A to je ale za tou ideológiou LGBTQ a za tým všetkým. Hej. To je presne to, že no, keď sa ti zamarí, môžeš sa oženiť so stoličkou zajtra. No, sú také, alebo s mačkou, alebo si vydefinuješ, že si teraz 58. sex, hej, no, pohlavie. A to je negácia toho kresťanstva, lebo v kresťanstve samozrejme je rodina, muž a žena a deti, hej, a to je aj zmysel tej rodiny, to je zmysel sňatku. Že má tá žena s tým mužom, že majú deti, že spolu vychovávajú ďalšie pokolenia. Áno? Tu sa degraduje ten sňatok na v podstate také partnerstvo, že môže byť partner, každý z partnerov samozrejme. Hej. To je to, keď sa tomu vytrhne tá kresťanská podstata. A prečo? Lebo tí atomizovaní ľudia sú oveľa ľahšie manipulovateľné vo všetkom. A tie nadnárodné koncerny potrebujú ľahko kontrolovateľnú, manipulovateľnú, lacinú pracovnú silu. A tí, čo ich chcú manipulovať a riadiť, tí nepotrebujú, aby tí ľudia boli zorganizovaní v nejakom kláne, alebo v nejakej rodine, alebo v nejakom národe, aby na niečo verili, aby niečo bránili. Oni potrebujú konzumentov. Sprostých konzumentov, čo pozerajú len nejaké komerčné veci na YouTube, kedysi v televízii, to je jedno, alebo aby boli proste v určitom myšlenkovom prúde a v podstate, aby ste bol taký škrečok v tom kole, že bežíte, robíte a budete robiť len na ten svoj vlastný konzum. Už nebudete mať ani na to, aby ste si niečo ušetrili, budú digitálne peniaze a keď budú negatívne úroky, tak tá vaša výplata, ktorú dostanete aj tak už len digitálne, tak bude na konci mesiaca tých peniazí menej ako na začiatku, takže vy budete ešte sa snažiť to čo najrýchlejšie utratiť. Fantastické. Len kratučný koment na tú rodinu. Rodina je vlastne chránená v tomto geopolitickom priestore minimálne 80 000 rokov. Minimálne v období Mašerovej kamennej, keď vznikla rodina, bola vždy chránená preto, že zabezpečovala následnú generáciu, teda reprodukciu ľudí. A vlastne dnes sa hlavný cieľ rodiny, tej modernej, už nevidí v reprodukcii spoločnosti, ale v kohabitácii. Hej, každý má právo na kohabitáciu, takže má právo na rodinu. Ja by som sa chcel spýtať, v súčasnosti sa politika bez peňazí nedá robiť a bez vplyvu médií. Aké má zdroje AFD, z čoho teda vlastne žijete a či máte vplyv na niektoré médiá? Vplyv na médiá nemáme žiadny. Na začiatku toho ešte bolo tak, že mainstreamové médiá niekedy nás brali,
zistili, že keď aj o nás píšu negatívne, tak aj to nám pomáha, lebo to, čo je z ich pohľadu negatívne, tak 20% ľudí si povie, no, ale mne sa to páči. Hej? No zdravý rozum, no jasné. Takže tretia fáza bola úplne nič, hej? A teraz je to také, že to nič s tým negatívnym sem tam tak alibisticky, že nejaké menšie správy dávajú. Ale vy ste mali dve otázky. Zdroje, z čoho žijeme. No, zaplať Pánu Bohu je refinancovanie strán v Nemecku tak, že za každý hlas, ktorý dostanete po voľbách, tak dostanete peniaze. Hej. Takže my máme toto financovanie, ale tam samozrejme už sa snažia ten proces, to čo ste určite čítali alebo učili v televízii, že ide proces, že nás budú chcieť zakázať. Tak to má cieľ, nie je to zakázanie, lebo oni vedia, že to prehrajú. To nikdy neprejde cez súd, ale ten proces bude trvať nejaké 3, 4, 5 rokov a v tej dobe oni budú chcieť nám zastaviť financovanie, lebo povedia, no tam nie je jasné, že či tá strana nie je protiústavná, tak nemôžeme financovať protiústavnú stranu. Takže toto je tým cieľom. A samozrejme ďalšou časťou, čo strany majú veľký prísun financovanie ich nadácií. A tam nám už tiež niekoľko rokov tie peniaze nedávajú. A to je v radu desiatok miliónov eur ročne a my sme nedostali zatiaľ ani cent. Dvakrát kvôli tomu zmenili už ten zákon, pretože sa to má byť tie pravidla, nie je to zákon, ale tie pravidla to vyplácania a proste neplatia tam to. No a takže samozrejme a členské príspevky a dary. Ja som len chcel povedať, že ja sledujem veľmi intenzívne alternatívu v médiách a je treba všeobecne vidieť, že nás médiá, ten mainstream, pomaly ale iste stráca na výtlaku a čoraz viac sa dostáva do povedia, čoraz viac ľudí sleduje alternatívne médiá a v tých alternatívnych médiách sa naopak vykresľovali veľmi dobre. Ďakujem. Máte pravdu a to je v podstate to najdôležitejšie na tejto otázke. My sme tu dnes ešte len vďaka alternatívnym médiám. Donald Trump je prezidentom len vďaka alternatívnym médiám. Hej? A Trump sa správa správne k tým mainstreamovým médiám, ktorým hovorí, vy ste fake news, ja sa s vami vôbec nebudem baviť a hľadá si tých svojich divákov, posluchačov proste tou cestou tých alternatívnych médií. A tá erózia tej verohodnosti toho mainstreamu, tá ide veľmi rýchlo. Tí ľudia už im to neveria. Preto my máme aj také dobré výsledky v bývalom DDR, na tom území bývalého východného Nemecka, lebo tí ľudia to znajú, tí presne vedia to povedať jak za socíku, že vám večer v televízii povedali, že splnili sme 5-ročnicu, ten plán na 104%, a všetko je perfektné. A druhý deň ráno ste išiel do obchodu, a tam nebol toaletný papier, že? Takže ste vedeli, že tam je taká nejaká disproporcia medzi tou vysielanou realitou a tou normálnou realitou. A to samé je dnes tiež. No. Ale čo tiež je veľmi dôležité, aby som to rád zmienil, aj keď ste sa na to neopýtal, prasklo teraz opravdu ozaj veľmi škandál, ktorý nikto nikde nezverejňuje, že Deep State, americké tajné služby financovali 10 ročia cez USAID a USAID cez organizáciu OCCRP financovali najväčšie nakladateľstvá po celej Európe. Tam je Spiegel bol od nich platený, Süddeutsche Zeitung bolo od nich platené, Le Monde vo Francii, La Repubblica v Taliansku, Il Mundo v Španielsku, všetky tie najväčšie dostávali peniaze od Američanov tajne. Nesmeli o tom hovoriť, nesmeli kritizovať Ameriku, boli niekoľko takých podmienok a navyše dostávali ale aj informácie. Ak si pamätáte napríklad Panama Papers, obrovský škandál, Panama Papers, tak to bolo oficiálne, že sekretárka na USB sticku doniesla tých 56 000 dokumentov do nejakej redakcie v Londýne. Teraz vidíte, že to boli ilegálne získané informácie tajnou službou, ktoré oni takto rozohrali cez médiá. A preto aj v tej knižke je napísané,
čo bola Ibiza aféra? Vyrobili tajné služby kompromateriál, zakablovali, dali videa do vily, pozvali tam šéfa opozičnej strany, nahrali na neho kompromateriál a 2 roky to mali v šuplíku a čakali, čo s tým urobia. A kto to potom odstrelil? OCCRP média, Spiegel a Süddeutsche Zeitung, 2 nemecké média odstrelili rakúsku vládu. Hej, oni si to vyrobia, pripravia a pred voľbami, urobili to pred európskymi voľbami, lebo im sú dôležité voľby do Európskeho parlamentu. Oni potrebujú vždy ovplyvniť hlavne to, aby mali väčšinu v Európskom parlamente, lebo vedia, že tam sa robia tie predpisy, ktoré potom idú do tých národných parlamentov, kde už sa to len odhlasuje. A preto bola aj tá kampaň proti mne a proti ďalším 6 poslancom, ktorí boli všetci proti tej vojne na Ukrajine, pred voľbami do Európskeho parlamentu. A niektorí z nich sa tam ani nedostali. Ten kolega z Holandska sa kvôli tej kampani tam nedostal, lebo mu to ubralo tie percentá. Oni boli okolo 5%. Nás to stalo 2%. A oni sa tým aj ešte chvália. Boli normálne grafiky od verejnoprávnej nemeckej televízie, kde bolo napísané: naše kampane fungujú, pozrite, tu sme stlačili AfD o 6% pred voľbami. A čím stlačili? To tam je vymenované. Potsdam, Čína a Rusko. To boli všetky 3 vyrobené na zakázku kampane. Potsdam, to bolo zaplatené NGOčko, korektív, zasa s tajnými metodami tajných služieb, prišli na úplne normu, tak ako my sme tu len trocha viacej ľudí tam bolo, diskutovali, niekto tam čítal knižky a oni tam si vytvorili z toho, že sa tam snúvali nejaké plány, že budeme odobierať štátne občanstvo cudzincom a že ich budeme Nemcov, že chceme vyhadzovať z Nemecka, čo vôbec nie je pravda, hej. A urobili z toho stretnutie AfD oproč tomu, že tam bolo viacej ľudí CDU, členov ako AfD. Hej. Proste vyrobené na zákazku a ich média to ale absolútne nekriticky, bez toho, že by to niekto kontroloval, či to je pravda, či nie, rozmázli, hej, lebo to bola tá kampaň. A presne to samé s Čínou, to samé s Ruskom, nejaké úplatky. To bolo, tie týždne to bolo vo všetkých európskych médiách, že ten Kikel, že je agentom Ruska, že Bistron je agentom Ruska, a ten je agentom Ruska, a ten je agentom Číny. Zo všetkých tých, čo sú národovci, čo bojujú za vlastný národ, za vlastných ľudí, urobili, že akože agentov cudzích mocností. To bol ten mechanizmus. Hej? A na tom ale vidíte, jak je to koordinované, lebo je to úplne všetko cez rovnakú šablónu vo všetkých krajinách úplne rovnako. Úplne rovnaké naratívy. A to je tiež fantastické, to robia často kolegovia v Amerike, že robia také zostrihy z tých správ, lebo tam je 300 televíznych staníc a oni ukazujú, jak majú všetci úplne rovnaký wording, že oni používajú dokonca úplne rovnaké tie slova, že to je všetko podľa tej samej šablóny. Podľa jedných nôd. Myslím, že Galimir chcel. Ešte tu a potom príde dopredu. Vážený pán poslanec, moje meno je Štefan Dobre, som zo strany Zdravý rozum, Slovensko. My sme vaša taká poprvná strana, že poprvní bratia, presne to, čo ste tu teraz rozprávali, to sa týka aj nás. Sme rovnako blokovali na sociálnych sieťach. Všetko, čo ste rozprávali, nebudem to opakovať. Chcel som sa takisto zastriežiť aj minister Šinkovičovej, ktorá sa nás veľmi netýka, ale je tiež taká odporkyňa mainstreamu. Ona bola vyhodená z roboty preto, lebo zdieľala na Facebooku príspevok svojho zamestnávateľa. Ona bola redaktorka, poviem to na ostro Markízy, a zdieľala na Facebooku príspevok televíznych novín Markíza. A za to vyhodili z roboty. Čiže takéto prenasledovanie aj na Slovensku, presne ako ste rozprávali. A otázka, áno, príjem otázke, skrátim to, mal by som ešte pohodinu rozprávať ako vy, ale nebudem sa opakovať. Chcel som sa spýtať, že vy v Nemecku, ako sa pozeráte na Slovensko?
neviem, či ste zaregistrovali našu stranu Zdravý rozum a registrujete iba Smer, Hlas, KDH a tieto mainstreamové strany, že či vy z Nemecka chcete poskytnúť nejakú podporu Slovensku, aby tiež oponovala tomuto hlúpemu systému. A ďakujem, to je strašne dôležitý bod, ktorý oslovujete, lebo to je naša veľká chyba nás populistov, že sme boli celé 10 ročia zahľadení každý sami do seba. Každý sa fokusuje len na to svoje ihrisko. A v podstate nás to dlho ani nezaujímalo, že čo sa deje s tými susedmi. A ja som si to zažíval aj osobne ešte posledné roky. Ja som napríklad od 2018-2019 napríklad som bol veľmi aktívny v potlačovaní tých migrantov, čo išli k nám z Talianska, hej. A my sme vedeli, že to sú nemecké NGOčka platené za nemecké peniaze, ktoré tam tie lode prevozujú. A to je, o nich ozaj ťahajú 10 km od afrického pobrežia, ich odvezujú 350-400 km do Talianska, hej. A išiel som do Talianska a hovoril som so Salvinim a hovorím, pozri, ja som podal žaloby na všetky tieto NGOčka v Nemecku a všetky boli odmietnuté súdmi, lebo tie súdy povedali, no, tam sa nedá prekázať, že či tí ľudia, čo sú teraz v Nemecku, že či došli z Talianska, či boli na tých lodiach vôbec a tak ďalej. Takže ja som išiel za Salvinim a hovorím, ja by som potreboval od vás, od vašho ministerstva vnútra, tie zoznamy, my potrebujeme mená a keď im to prekážeme, tak my ich môžeme potom vyhodiť naspäť. On mi ich nedal, prečo? Lebo on vedie, že podľa zákonov, že keby nám dal tie mená, tak my sme by ich vrátili z Nemecka do Talianska. Oni nechcú v Taliansku. Taliani v tej dobe to robili tak, že im dali 50 eur a povedali, tam je vlak do Mníchova, choďte tam. To sa zmenilo dramaticky zasa Trumpom a vďaka aj Orbánovi, vďaka tým medzinárodným konferenciám, vďaka tým výmenám informácií, tým, že sa stretávame, že si takto každý si postiežuje, že čo sa mu deje, ale to pochopili všetci, že sa nám to deje rovnako a čo je kľúčové. Pochopili sme, že globalisti sú organizovaní, oni to majú v názve, oni to robia ozaj globálne, oni nás potlačujú na celom svete podľa rovnakej šablóny. Hej? A majú výhodu v tom, že voľby sa nekonajú vždy v všetkých krajinách rovnaký deň, ale raz sú voľby tam, raz sú tam, no tak dobre, tak oni trocha to tam horí, tam tak uhasia, tutlajú to tam, potom zasa tam. Niekedy sa im stane, že prehrajú, že sa dostane nejaký populista k moci, napríklad v Rakúsku boli FP 2 roky u moci, no tak oni to tam nechajú 2 roky a potom ich zasa zlikvidujú nejakou umelo vyrobenou aférou, hej, alebo v Taliansku je Salvini vo vláde, no tak im tam nasypú, ja neviem, koľko, 80 miliárd a povedia, vypneme svetlo a robte si, čo chcete. No, v Rumunsku zopakujú voľby a tak ďalej, hej. A toto ale je, myslím, my sme na začiatku tej éry, že sme to pochopili a že sa proti tomu začíname brániť, že sa organizujeme, že si nielen vymenujeme tie názory, ale že už aj spolupracujeme na tom proti nim bojovať, hej, koordinovať. Môžem k tomu niečo? Ja by som takto chcela dodať, nakoľko my s Monikou vlastne pracujeme na medzistranickej komunikácii v rámci Európskeho parlamentu, že prirodzene je to veľmi ťažká práca a jednak treba zastupovať ľudí tej národnosti a príslušnosti tých strán v daných krajinách a potom aj sprostredkovávať rôzne tieto medzinárodné aktivity, ako sú konferencie, účasť na konferencii a tak ďalej. Teraz ja hovorím čiste za technické zabezpečenie toho, čo povedal pán poslanec, že je to veľa práce a my s Monikou sa napríklad stretávame s tým, že aké je to krásne, vy cestujete, vy robíte, ale mnohokrát je to skôr o tej lopote, akože
ťaháme sa s kuframi, ťaháme sa z krajiny do krajiny a je to skutočne len na tom, aký program my si urobíme. A rada by som ešte spomenula jednu vec. Ja som sa stretla s takým momentom transnacionálnej spolupráce, vtedy prišiel pán prezident Klaus prvýkrát vo Viedni v Kursalóne a pre mňa to bol tiež jeden z takých impulzov, ktorý viedol k tomu, že sme si založili tento konzervatívny klub, aby sme to na nestranickej úrovni podporili a čo je v našich silách, pomohli zorganizovať takéto stretnutia alebo sprostredkovať záujemcom účasť na rôznych medzinárodných aktivitách. Toto k tej technickej stránke veci teraz. Ja by som to využil ešte poďakovať týmto dámom za túto prácu, za ktorú robia, lebo to je presne to, čo pomáha. Sú to konferencie, sú to rôzne stretnutia, samozrejme aj to, že máme tie frakcie v Európskom parlamente, ktoré spolupracujú medzi sebou. Pozrite, aj toto stretnutie, prečo ináč by chodil nemecký poslanec Európskeho parlamentu do Bratislavy, rozumiete, ja tu nemám jednoho jediného voliča, ktorý ma môže voliť, ja môžu voliť ľudia v Mníchove, takže z toho hľadiska by to bola strata času, ale je to presne to, čo chcete vy, že si vzájomne pomáhame, že vzájomne sa informujeme a že spolu bojujeme. A na záver by som vám povedal jednu vec. Vy ste sa pýtali, ako je videné Slovensko v Nemecku, hej? Ja zdieľam veľmi často obsahy Roberta Fica, nechám vám k tomu robiť grafiky, napríklad teraz aj to o tom NATO a tieto veci. A jedna z posledných vecí mala zásah, ja som to chcel pozrieť, ale myslím si, že cez 350 000 ľudí to videlo. Viete čo? Toľko novín si to Zeitung nepredá, hej? Viete, jak im to vadí tým globalistom, keď my to takto rozdistribujeme, nejaký content, ktorý oni potlačia, oni to nezverejnia, hej? A my to a tí ľudia potom idú, lebo ich to zaujíma, sú strašne radi, že majú potvrdenie. To je to, že žijete v spoločnosti, kde si väčšina ľudí myslí to samé. Rozumiete? Ale zhora vám tlačia do hlavy, že to za A je špatný názor a za B, že ste s tým sám, že ste v menšine. Hej? A nikto sa neodváži to nahlas povedať, lebo si myslí, že je sám. A v tom momente vidíte, nejaký premiér, minister na Slovensku tiež si to myslí. A nie som sám. Hej? To dáva si. Ja skúsim položiť dve otázky. Viem, že je to politická debata, skúsim ich položiť ako hudobné. Prvé slovami Karla Kryla, o ktorom som si dočítal, že ste ho počúvali kedysi, spieval civilne lačne na mne nejaký Migotwaldový vnúci. Jörg Haider jazdil Volkswagenom Phaeton, Nigel Farage, ak sa nemýlim, na nejaký Bentley. Aký má o tom jazdí nemecký veľvyslanec? Viete čo, to je jednoduché, lebo ja som jediným poslancom z Mníchova zo všetkých strán a v mojom volebnom okresku je centrála takej malej rodinnej firmy BMW. A ja ešte, keď som predtým, už som bol v politike, som mal svoju firmu a BMW bol jedným z mojich zákazníkov a ja som tam došiel na nejaký meeting, vtedy som mal Alfa Romeo a oni mi hovorili, pán Bistan, to nemôžete robiť, keď pre nás pracujete a jazdíte tu v takom konkurenčnom. A ja hovorím, no ale tak tie honoráry vaše nestačia mi na to, aby som si kúpil vaše auto. Sme mali takú výšku z Jura, tak oni to potom nejako navýšili a od tej doby jazdím to na tým Bavorákom. A druhú otázku skúsim položiť slovami Michala Davida. Na konci 80. rokov nie, je to blízko. A vtedy sme cítili nejakú zmenu. Je to blízko, to bola tá pesnička. Takže pýtam sa, v 88. sme sa dočkali pádu Moskvy a celej sústavy. Možno to nikto vtedy nevedel, niekto to tušil, chlapci z prognostického ústavu Václav Klaus, určite áno.
Takže pýtam sa, je to blízko, máme sa pripraviť na nejaký pád, urobte nám prosím prognozu. Jo, to by ste sa mal Miloša Zemana opýtať o prognostik a veľmi dobrý z toho prognostiaku. Ja som si istý, áno, my žijeme, máme zmenu paradigmatu. Viete čo, tak vy ste si to tiež zažili všetci v tom komunizme. A ja myslím, že sme to cítili už tým koncom tých 80. rokov, už bola taká atmosféra v tej spoločnosti, že každý vedel, no toto nemôže ďalej existovať, to sa zrúti, to sme vedeli, len sme nevedeli kedy, hej. Ja keby som vedel, že v 89. sa to zrúti, tak by som v 88. neemigroval už, hej, ale vedeli sme, že to skončí. A musím povedať, že už mám niekoľko rokov úplne rovnaký pocit teraz v tej spoločnosti, v ktorej žijem, ako v tom komunizme koncom tých 80. rokov. Ja neviem, či sa vám to tiež tak, či to tiež tak zažívate. Bola o mnoho väčšia sloboda, bola vtedy ako je teraz. Dobre, toto nechcem zrovnávať, ale myslím ten pocit z toho, že žijete v niečom, o čom viete, ste presvedčení, že to tak ďalej nie je, že sa to musí zrútiť. Áno, ono to skolabuje, 100% to skolabuje. Len ten problém je v tom, že akým spôsobom. Že či dojde ozaj na to, tak jak oni to tam tlačia, že budeme mať totálny krach ekonomiky, že budeme mať ozaj vyvlastnenie širokých vrstiev obyvateľstva niekoľkými spôsobmi. My už máme teraz tlak v Nemecku na to, už tým, jak tam natlačili toľko miliónov migrantov, tak samozrejme proporcionálne k tomu nerastú byty, hej. Takže hovoria, no, nemáme dostatok miesta na bývanie. A prečo tí starí ľudia majú žiť v takom veľkom dome? Musíme to prerozdeliť, hej. Už začínajú takéto tlaky. A to je len jeden z príkladov, hej. To je totálny socializmus. Takže to je moja obava, že nie či to skrachuje, ale akým spôsobom to skrachuje a čo bude potom a akým spôsobom pôjdeme do tej transformácie. Otázka. To je veľká otázka. Môžem otázku? Platí ešte v Nemecku ústava? No ja to by som úplne vážne. Čo by na to povedalo Rádio Jerevan? Jeden z základných prvkov európskeho práva, založeno na rímskom práve, je monogamné manželstvo. Je možné, aby do Nemecka si emigrant dovedol 4 manželky, a dostáva na ne 4 jedno? Vidíte, ale ešte platná ústava, alebo presne, preto hovorím, teoreticky ústava platná je a prakticky je veľa výnimok. No. A druhá vec, to ste hovorili, ale treba to tu jasne povedať, že existuje tu niečo, ako východoeurópsky človek, vy to hovoríte tam OSIS a VESIS. Tí VESIS, oni sú už úplne hlúpi, oni normálne veria vláde všetko, čo povie. To je ten problém, ktorý zažívam na tých diskusiách v Nemecku a ja im to takto hovorím aj do tváre, lebo presne to, čo som teraz popísal, čo ste sa pýtal vy o tých 80 rokoch a o tom, jak sa klamalo v televízii a tak keď to hovorím v západnom Nemecku, tak v tom publiku vždy sedí pár takých ľudí, čo prišli z Československa, z Polska, hej, a tí kývajú hlavou, že jasné, rozumia, to vidíte v tých očiach, jak im to tam svieti. A tí ostatní na mňa pozerajú, pán Bystrana, a to nemyslíte vážne, že naše Tagesschau v ARD, že nám tam klamú, hej, lebo oni vyrastli v tom západnom Nemecku, v tom NSR, v tom, kde boli tí dobrí, hej, kde bola tá demokracia a tí zlí boli za to boli v tom DDR a boli tí komunisti. A oni tomu ozaj verili. A problém je ale v tom, že v tých 70. 80. rokoch tie správy neklamali. Oni mali čomu veriť. Dnes najlepšie správy v celej televízii sú, keď si zapnete, je taký zjednú, volá sa to správy pred 25 rokmi. Na treťom programe v noci, o polnoci ozaj vysielajú 25 rokov staré správy. A to keď si pozriete, tomu neveríte, hej? To je bomba. Objektívne spravodajstvo, rozdelené, domáca politika, zahraničná politika, kultúra, šport, komentár. 2 minúty, minúta. Dnes, keď si tú rovnakú reláciu zapnete
pôjde, Tagesschau, 7 minút feature, pomiešané do toho proste názor, hej, všetko vám tam ukážu, ale nemáte rozdelenú správu, komentáre, je to také proste pele-mele, len aby vás ovplyvňovali. To sa dramaticky zmenilo a tí ľudia ale nezaznamenali tú zmenu a každý večer pred tou televíziou ich sedí tam, ja neviem koľko, 10 miliónov a nechávajú si to nalievať do hlavy a podľa toho vyzerajú výsledky volieb. To je presne tá generácia, ktorá ešte pozerá tú lineárnu televíziu a tí volia ešte stále tie staré strany, tí volia tú CDU, lebo si myslia, že je ešte furt stará, dobrá NSR a že je ešte Helmut Kohl, že je kanclerom a že všetko bude dobré. A už je to ten vlak už dávno odišiel z tej stanice, už je úplne niekde inde. Aby som na to nadviazal, viete, poviem to tak, že my tu v postkomunistickej Európe všetkým nám usvietia kontrolky na červeno. A tí západňari to nevidia, nepočujú. No presne. A teraz je otázka, čo v tej Európskej únii s tým urobiť, aby to aj, lebo viete, naozaj my sme vďaka tomu detstvu v komunizme senzibilizovaní na prejavy manipulácie informačnej, akýkoľvek. A tí západňari naozaj ako keby nemajú na toto vyvinutú imunitu a oni mnohé veci ako jednoducho nevidia. Sám to zažívam vo vlastnej rodine, že proste to sú veľmi drastické diskusie, že jednoducho mám pocit, že to, čo hovorím, sa úplne míňa, že tam není ten príjimač naladený na to, aby pochopili to, čo my už teda tu v tej postkomunistickej Európe vnímame ako vážny problém, čo sa týka manipulácie s našou demokraciou. Máte pravdu, ale v podstate máme dva body, hej. Jedna vec sú médiá a tam ešte raz opakujem, ja dúfam, pevne verím, že sa to prelomí práve tým, že Donald Trump skončil financovanie cez USA, že sa odkrylo to, že boli financované tie najväčšie médiá cez OCCRP, hej, že toto skončí a to je ozaj kľúč a to aj hovorím všetkým kolegom, ktorí, keď o tom diskutujeme, čo máme robiť, musíme mať nezávislé médiá. Ale ozaj nezávislé. Nejde o to, aby robili propagandu pre ARD. Tí ľudia potom nebudú zasa brať, keď potrebujeme normálne, pravdivé správy kritických novinárov. Hej? To je určitá jedna vec. A druhá vec, a to je politická, vy ste to zmienili. V Európskom parlamente my máme väčšinu. Máme väčšinu. Pravicovo-konzervatívne strany tam majú väčšinu, keby sa nemecká CDU správala tak, ako to má napísané v programe, ako to má na papieri. Keby robili to, čo slúbili ľuďom pred voľbami. A v nich je problém, lebo oni sú v najväčšej frakcii, PPP, ovplyvňujú tam tých svojich partnerov z tých iných krajín, ktorí sú konzervatívni, ktorí by radi to robili, ale tým, že oni sú najväčšie, tak ich ovplyvňujú, hej. A urobili na začiatku deal s komunistami, so socialistami, so zelenými, lebo potrebovali dostať von der Leyenovú na pozíciu šéfky. Vedeli, že Orbána my by sme ju nezvolili, tak sa normálne dohodli s týmito komunistami a socialistami, tí ju zvolili, ale za to od nich chcú určité ústupky. A to je momentálne problém. A takže tlačte všetci, ak máte možnosť tu na všetkých, aby zase tlačili na CDU, aby sa správala tak, jak to ľuďom slúbujú. Momentálne bohužiaľ to nerobí, aj preto, že má šéfa, ktorý bol predtým v predstavenstve BlackRocku, takže je to globalista, on v podstate obetuje aj tú stranu pre tie ciele tých nadnárodných korporácií, lebo je úplne jasné, že tú politiku, ktorú robí, tí voliči nechcú, že bude odklon od CDU, že tým stratia ďalších 5, 6, 7, 8%, ja neviem koľko, hej, možno, že ich to úplne roztrhne, je im to úplne jedno. No. Takže po nás poslúva, áno. Ešte tu je jeden taký moment, a to je vlastne spôsob informovania týchto tzv. Mainstreamových médií. A ten problém spočíva v tom, že sa absolútne opustilo od informácie. Informácia už nie je o tom, čo sa udialo,
informácia v týchto mainstreamových médiách je o tom, čo ich majitelia chcú, aby si ľudia mysleli, že sa udialo. My žijeme čiastočne vo virtuálnej realite, pretože to, čo médiá informujú, nie je pravda. Je to virtuálna pravda, ktorá nie je reálnou pravdou. V podstate majitelia médií si urobili klondaj s informáciami a informujú spoločnosť o tom, čo sa vôbec nestalo, ale čo chcú. Pozrite, čím, v jakej virtuálnej realite sme žili my, jak nás krvili pred voľbami do Európskeho parlamentu, vyrobili kauzu Voice of Europe, ľuďom natarali, že uprchlíci z Ukrajiny, čo si v Prahe otvorili nejaký server, hej, kde zverejňovali veci o Ukrajine a tak ďalej, že rozdávali miliónové úplatky politikom z celej Európskej únie za to, že im dávali rozhovory. Toto, keď poviete normálnemu súdnemu človeku, tak sa vám vysmeje. Toto je úplne, hej, ale oni tým, že mali tú možnosť to všade rozšíriť, rozdistribuovať, hej, po všetkých, tak to normálne prebolo, len o mne bolo 256 článkov v Nemecku pred tými európskymi voľbami postavených na tejto hlúposti, hej. A až po voľbách išiel Petr Štepánek, jeden ozaj prominentný český novinár, zobral kameru a išiel tam a hovorí, tak pozrime sa na to, že ako žil ten človek, čo údajne tu rozhadzoval milióny v keši, hej, a došiel tam do nejakej dediny za Prahou, úplne taký domček pri nejakej stavbe rozbitej a tak ďalej a tak proste tie veci nemajú žiadny pravdivý základ, ale oni majú možnosť to rozdistribuovať. To samé bolo z Ibiza afére. Tá vykonštruovaná tými tajnými službami urobená, ten kompromateriál, ten mal 6 hodín a oni z toho urobili zostrých 6 minút a ani v tých 6 minútach nie je nič, čo by bolo protizákonné. Ale oni sú schopní to tak otočiť a tak škandalizovať, že urobia šialený plán z toho verejného mienenia. Ten Strache tam nepovedal nič protizákonné. On povedal tej ženskej, no, keď budem vo vláde a ty nám teraz pomôžeš, tak my ti potom dáme nejaké zákazky, tak ako to robia všetci druhí, ale musí to byť legálne, musí to byť v súlade so zákonami a musí to byť v súlade aj s našim partajným programom. Hej. To tam povedal asi 3-krát, ale to nikto neodvysielal, všetci sa fokusovali len na niečo iného. A to samé s nami. Všetci počuli 256 krát, že som ja údajne mal dostať nejaké peniaze od Putina. Hej. No, presne. A ja mám už po 21 domových prehliadok a furt nikto nič nenašiel, hej. Takže, a keď sa na tým zamyslíte logicky a poviete si, a prečo by bol ten Putin taký sprostý a platil nás za niečo, čo robíme sa darmo už niekoľko rokov, lebo je to náš partajný program, hej. Proste, znova, tie veci nemajú žiadny reálny základ, ale oni sú schopní vyprodukovať kauzy, urobiť, škandalizovať to a týmto medializáciou a tými možnostmi širokej tej komunikácie dostať do celej spoločnosti. Hej? Prepačte, ja by som sa ešte tak musíte oznámiť, čo bude posledné. Posledné dve otázky dáme, takže naozaj ako také dobré úderné. Krátka vec otázky. Ja sa chcem opýtať, že či Európska únia, respektíve Európa, bude schopná sama od seba nejaké očistky. Vždy to bolo s nejakou pomocou. Teraz Európska únia je slabá a hnevá sa so všetkými silnými mocnosťami. To je zaujímavá perspektíva. Ďakujem, to je jedna otázka, dá sa veľmi krátko odpovedať. Nie, Európska únia nie je schopná žiadnej reformy a tam musí implodovať. Ne? Implodovať či explodovať? Alebo explodovať. Prosím vás, máme ten pocit, že hlavne Nemecko a ostatné krajiny sú pod silným tlakom vlastne prisťahovalectva a islamizácie. Takže si predstavme, získali ste 80% vo voľbách, čo by ste s tým robili? Ono by nám úplne stačilo 51. A to už nie je tak ďaleko. Viete, to je strašne jednoduché. Vidíte to teraz, že emigrácia ide veľmi ľahko.
Pakistán s Afgáncami, robí to Donald Trump teraz s rôznymi ľuďmi z Južnej Ameriky. Tých ľudí dostanete veľmi ľahko von, rovnakým spôsobom, aký ste im dostali dovnútra. Prečo oni všetci prišli do Nemecka? Áno, bola vojna v Sýrii, ale keď ste bol v Sýrii a tam bola vojna, tak v Turecku už ste bolo totálne bezpečí. Už ste nemuseli ísť cez 7 ďalších krajín, v ktorých vy a ja robíme dovolenku, Rakúsko, Chorvátsko, to sú všetko, tam je pekne. Hej? Ale oni išli do Nemecka, lebo tam dostajú najviacej peňazí. To je ten popud, hej? To je ten pull faktor. Takže keď im škrtnete tie peniaze, tak už im to už je veľká časť. Hej? A druhá časť je, keď urobíte popud na to, aby ozaj odišli, urobíte tlak na to. A nemyslím tým, že ich musíte posadiť do lietadla a vyviesť. Proste im ukážete aj to, čo tu hovoril kolega, že sme kresťanská krajina, že tu nemôžete mať 4 manželky, že zase začneme naše právo presazovať, hej? Že im nedovolíme tu robiť tie veci, ktoré teraz robia. Tlak plus stop s financovaním. A je to pravda, že 80% tých, čo prišli po 14. roku do Nemecka, nemá žiadne zamestnanie, že je na sociálnej podpore? Ja to čítam nejaký novinách. Nepotvrdím vám teraz presne to číslo, ale určite áno, bude to, je to určite nad 65%. A spočítal profesor Zinn aj, že tí, ktorí pracujú, tých málo z nich, ktorí pracujú, tak aj tak pracujú v takom prekérnom sektore. Proste to sú tie príjmové skupiny, ktoré zarábajú tak málo, že aj tie dane, keď nejaké platia, tak nestačia v podstate nestačia na to, aby pokryli tie náklady, ktoré oni sa produkujú. Hej? Takže nie sú neto plátcovia, ale dostávajú neto v tom prerozdeľovaní celého štátu. Takže inými slovami byť teda repa. Dobre, dámy a páni, ja sa všetkým chcem osobne poďakovať, že zo všetkých možností, ktoré ste mali na piatkový večer, ste si vybrali podujete nášho konzervatívneho klubu. A samozrejme veľmi pekne ďakujem našemu dnešnému hostovi, poslancovi Európskeho parlamentu za Nemecko. A my si vždy radi vypočujeme aj nemeckých poslancov, zvláštne hovoria tak